Ahojte priatelia, dnes som sa rozhodla, že si urobím levandulový čaj z čerstvých levandulových kvetov. Najlepší čas na zber levandule je v čase jej kvitnutia, v období jún až august, vtedy je najvyššie množstvo vodných a účinných látok. Na zdravý spánok a upokojenie je chutný čaj ako stvorený. Dokáže utlmiť mozgovú činnosť, zvýši produkciu dopamínu, naopak zníži uvoľňovanie stresových hormónov. Navyše povzbudí imunitný systém a pôsobí na hormonálnu rovnováhu. Levandulový čaj si urobíte z 2 čajových lyžičiek kvetov, zalejete horúcou vodou, necháte 10 minút luhovať a môžete si pochutnávať na výbornom čajíku. Vynikajúci je aj samotný. Levandulu si môžete pripraviť aj s inými bylinkami, napríklad medovkou, mätou, šípkami alebo šalviou. Ja som si k čajíku pripravila plátky citrónu, vy si môžete kľudne pridať aj med. Levandulový čaj je najvhodnejšie piť zhruba hodinu pred spaním. Celkovo upokojí organizmus, čím pomôže k dobrému spánku. Levandulový čaj tlmí bolesti tráviaceho traktu, podporuje trávenie a pomôže aj pri zápche a nadúvaní. Tak ak máte možnosť, urobte si aj vy večer hodinu pred spaním tento výborný čajík.